toto je do mojho dokumentu a tu som s mojím známym. To teraz vidíte, pozdrav Roman do piči. To je Roman. A ideme ďalej do piči, dneska sa tu najebeme jak trosky, mare. Toto vypadá, že sme Trixu Niu, hej. Nio. Počúvajte chlapci, čo mi hneď mi vybavil do piči. Koľko to je? 3 gramy za len tak do piči. 4 skoro. 2. Tu nebudú 2, no 3 gramičky. Ideme sa vyndať. Tu je môj brat. Valentia. Tu je môj brat Roman. A kde ideme, Roman? Na loď, na ryby. Takže ideme na loď, ale najprv kúpime 2 piva. 2 balíky piv, 24 piva aspoň kúpim. Teplé pivo, studené parky, jo. Teplé pivo, studené. Parky, to studený, jo. Teplé pivo, studené parky, jo. Ti jebene. Rekupera. Dávaj, ideme na loď do piči, Roman. Čo si stratil? Nic, to zborectvo, to jako, aby si... Ja som udělal z tého půl serii, ne? Víš co, ne? Ty z piva. To půl Já myslím, že to jako nikdy neudělá, ale jako... Dávaj si okuliare, ideme do piči. Altavoz máme, speaker máme akože na muziku, horky že slíže. Solárny panel mám, ideme na loď. Počúvaj, ešte musím ísť na hajzel nabrať vodu pre psa. Jako pes ne? Musím ísť na hajzel nabrať vodu ešte pre psa. Neviděl zamrdenou loďku, nikdy, vole. Idem, pič. Ideme na loď, kurva, a ideme chytať ryby. Potom čo, ich predáme? Ale potom ich predáme, ne? Ty ich ideš predať. Zajtra, dneska... Solamente kochi moju loďku, No. abych jako nerušil, vole. A preparkovať ideš loď iba. Preparkujem loďku. Jo, dobre. Jo, piedras. No neviem dobiť. Cestičku trošku si vidí. Kde máš loď? Kde máš ten svoj Titanic? Počúvaj, Titanic. Přišla potřeba. A čo máš Titanic? Ale ten sa nepotopí do piči. Já mám Mozambik. Čo máš? Titanic normal. Titanic normal. A čo ideme chytať? Ideme chytať. Sí. Es de Tío Chino. Yo tengo el barco. Vamos desde allí para acá. Tam je loď do piči, chlapci. Koľko? 1 kilometro je to? Dos, 3 kilometrov. Media hora. Preparkovať loď do piči. Ti jebene. Vítaj v klube do piči. Vítaj v klube, bydlíš na chate a máš loď do piči. Čo ti víc chybí? Kde je? Spadol mi čo? Aj jebem na to, upalíme ďalší. Hej kámo, divej vozík. Normálne divej vozík ďalší na ceste, hej. To nepochopíš, kámo, ja som prejel z Valencie, ty pičov, až do Almerie s nakupným vozejkem, 600 kilometrov. Beru další? Jak teď bude zpátky, tak jim to vezmem, vole. Ty pičo, ono to má dětskou sedáčku pro psa, ty pičo. To není dětská sedáčka, to je sedáčka z lodě. Kde máš loď do piči? Tam? Tady sme a divej, čo sme našli. Toto nie je. Robím si srandu, že sme to našli, že nikto to nevyjebal, však nemáme ani euro. Nemáme ani euro, ale našiel som euro, chlapci. A 5 minút sme na lodi, ideme do piči, sorry, musím to zdokumentovať, kamo, nehnevaj sa. Nechcem žiadne fotky. Tam už sa jebú kokoti na skútroch. A čo ideme rybarčiť? Hašiš ma. Cyklofašisti do piči. A kde je ten tvoj Titanic, ty pičo, fakt? Kde máš loď? A ono to má aj motor, jo. Dobre. Lení máme, piva máme. Ja mám chleba se sírom. Na zdravie do piči. Musím naviť telefon, že takú solár, co si myslím, že nebude problém, lebo slnko máme. Ale nie je zas také horča, hej ti, ja hovorím, že teď jsem jel ze Sevilly a to byla tý píčo, jízda. Co?
Tu sme do piči. Ideme na loď, kurva, a Roman hovorí, že tu pracoval, nie, to pre mňa všetko. Že Roman tu pracoval, kurva, 20 rokov spátky. Tady niekde, rybarčil si, nie? A ryby no boli nejakou nemoc. Normálne také chore boli ryby, že ľudia chcípali na to, ne? Zežrali rybu a chcípali. Tak tebe jeba, bimba, fuj to! Jebené. Roman, počuješ ma? Ideme na ryby topič. Viva Antikristo, sex, sex, sex. Six, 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 otočený krucifix. Nebo to je satanizmus toto, to nemôžeš tak prejavovať. To musíš žiť. Počuješ, sopel mi vyletel. Roman! Kde máš tú loď do piči skurvenú? A ja už ju vidím, ty koko, to je ona, že jo? To je ona! To je ona? Tále byla, jo? Tady má loď. Cíta, že toto je tá loď. Idem s Romanom na Titaniku, počkajte, môžem obaliť brko piva, máme žradlo, máme. Rozjedem to tady. Pak sa ideme iba preparkovať. Až tam ku diskotekám na plášti, ti jebené. A už ide pre loď do piči. Ja ju natáčam. No Bimba, dones nám loď, kurva. Vosové nadar, super. No Bimba, no poď na loď do piči. Nie, natáčam. A teraz jak to pritiahneme, Roman? Ty tam viedeš? A ja tam viedu, nemám problém. Dobre, ideme. Bimba sa snažila ísť po loď do piči. Balíme balko, ideme po loď, chlapci. Bimba, poď, počkajte, musím natáčať, idem tu. Bimba, ale žatek. Do lode Bimba. Ona uteče tá loď. Bimba, do hop, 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 hop. Hop, aj zdravičo. Hop, tak. No poď do piči. No Bimba, no poďne! Ja som si nikdy neukladil loď, až prší, tak to ukladím. Vypiť. Ne, však ja ju musím naložiť tam. No, no. Vlastne ja ju musím naložiť tam, počkaj. Pridrž loď. Pridrž loď. Tak až tady, ty vole, sa mi nechcel, víš, tlačiť. Dobre, dobre. Počkaj. Aj! Ona nechce byť. A sadni, daj mám šlapku do piči, zjedlo mi šlapku. A do piči sa šlapku. Počkaj, daj mi ten. Šlapku. Šlapka mám tady, ne, víš co mi dej? No Korea, papero. Ahí to. Por ahora hasta que nos movemos. Ladovaný do piči, ideme. Rozjedem to, kurva. Rozjedem to, ty piči. Co, jedem nebo ne? Ty pičo. Pirát do piči. Keď by mňa chtěl zbalit, ja si sa dal. Krek s perou do piči. Vyťahol kotvu, hej. A už jedem. Dávaj do piči. Nalej tam whisky. Na vodku. Má to něco, vole? Dávaj do piči. Ty piču, za to kšovi ideme. Ideme do kšovi, najebaný sme kam. Oj! Jedem! Chlapci, to je jeba. Chlapci, jedem! Chodźte do piči, bo bezdomovci na ukradnutej lode, však to si ešte nevidel. Jak by som to beral, bezdomovci na ukradnutej lodi do piči. Ne, to je tvoja, je to sranda, vole. Nám došiel benzín, chlapci, takže sme piči teraz. Musíme vyťahnuť panvičky normálne na hranolky a padlovať. Bimba, priznaj sa. On to rozdiel, ej! Ty pičo. Tak toto je.
Tam sú nejaké lode, vole. Ja hovorím, že toto je Titanic, ty pičo. Dávaj na břeh, do piči. No, a sme piči, ja ti hovorím, kam. To je úplne totálna pičovina. Všetci tu zomrieme. Nie, vôbec. Dobre, však to sme tak... som vode nemôž? Si umrel na motore, do piči. Teda me piči fakt. Ďalej Brčko pivko, jachty, prostitútky, nenatáčalo mi nič. Kotru máme. Dobre, ale už stačilo, chlapci, je to nádherné. Privátna loď do piči. Normálne GTA 2 do piči, ešte stará. A ja teraz mám déjà vu, vám hovorím. Déjà vu, víš, co je déjà vu? Teď ho mám. No ja stávol, môj pirát. Ty pičo, tam sú jaké mŕtke, neviem. Ideme musí jevať kam. Vítaj sa. More, a tam kurvy na jachte, hej. Tam kurvy na jachte. Jdem ku nim? Hej, jachty a my to. Pičo, jedem. Môžeme. Help me! Ayuda! Con la cerveza, por favor. Una birama. Pomôžte mi s pivom. A ten si to jak jebe. Pomôžte mi s pivom! Ty pičo, ale to voľný, to skáče kam. Poď tu, nechcípnem. Tam je to faro vlastne. Á, tam je, kde sme sa stretli rovno. Ideš. Una. No. Izquierda. Derecha, vamos. Vamos. Pravo. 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 Pristávame, prilietáme tady na ten stroskotanci, ty koko. A on jede. Chlapci, to je šport. A vieš, ty vstávania tu. A ide tu do kríkov, však koko, do kríkov najebeme, do piči. Do kšovi, kurva. Do kšovi. Dobrý, už to má, no. A tady budú, dobrý. Bičo, som tam. Ne, tak je odepni, ne. Odepni. Odepni z toho, kurva, lana. Však má lano to. Ja lanita. Ne, tady máš to, do piči. Aj, koně, koho sa tady dá. Však ale ti to říkam, že... Tata, dio. Bičo, che non stavo nel holocausto, che stavo nel barco di giorno, Ty piček, možno jebem ten skúter, man. Streka jak tu, tá kunda, čo som jebal. Neviem, koňo, ako sa Ten skúter neviem. V kšovi sme zaparkovali, z jednej strany na druhú. A pak ešte spadky. Cez noc, ty pič. Ale jak pôjdem rovno Islandia, dojdu, kamo. Ja si pôjdu na tú Islandiu, mám pič. Co? Dojdu piešky až. A potom môžu až do Portugalska. No, 5 kilometrov. A dojdeme na Jamonte a tam berú, tam tú skurvenú loď musím vole na Portugalsku. No. Ja nejdu zpátky a ešte prúd zpátky, ty pičo. Jebo na to, sorry. Východňarská bageta je jaká? Chleba s ľadom. Chleba s ľadom, do piči, nemám. Bageta s ľadom. Počúvaj, a to je také jak to? Jak jablko, že to mám zrezať celé. Nemá to nic, žiadne fety. Také iglo. A to kde si ukradol na strome, hej? More kradne žviga po strome, hej. Skáče. Ale nikto neví, že tady to klesne. A musíme preplávať naspäť do piči. Ti jebe. Nemám baterku, ja na to. 6 km do mesta. Strátil som vodítko od psa. Ideme ďalej. Bimba! Rozlúčil som sa s Romanom. Bimba, poďme!
Chlapci, vlastne Roman mi odstrihol s tou loďou, viete čo? Ja som sa díval na vápu, 2% baterky, že počúvaj. Keby som išiel peši tam, tak by som to musel obísť 29 km. A tak to mám, tam kilometr, oprav všetko, no proste... Ty pičo, z 29 musím prejsť len 6. Mi to odstrihol to jazero loďou, ty kokot. Schúlený som jak taška, dar, čár, vidíme sa, zdar a daj si zo pár čár, vidíme sa v ďalšej časti, more, Čecha, more, ešte aj s loďou, to len tak nestretneš, kam. Čo by si... Piči, chlapci, viete, čo by som vám povedal, 3% baterky, tak to nabíjam. Tak viete, kam idú. 7 km, chlapci, ja som tou loďou odjebal 27 km, že som prekročil jazero. Čechom, čo som potkal, byla to jeba. Naši zdarva, ideme ďalej. Zajtra máme Portugalsku, týmto čas končí. Idem si dať job. Darec. Prešiel som taký 2 km a nemám baterku 6%. Dúfam, že nájdeme takde po ceste na strčku. Ináč Roman ma včera najebaný na loďke pre Viežho more. Takže mi skrátil dobrých 20 km piešky. A ideme ďalej. Ďalšia časť sme v Portugalsku, chlapci už. Záznam posledný. Bimba do piči, strátil som vodítko, som 10 km pred hranicou. Prešiel som už 10 z rána. Som sa rozlúčil s Romanom Šperovom. Dobrý typek, on ma odviezol na lodi, mi odstrihol 20 km, chlapci peši. No a nemal som baterku, ani nemám, 10% mám. Idem 2 hodiny peši, tam sa nabijem a potom zase loďou na druhú stranu a budeme v Portugalsku u cigánov. Vidíme, čo sa stane, ideme ďalej. No a presne cez tú pičovinu by som mal ísť, kde tam cez lesu. Až tam už sa vidí mesto. Poďme, auto ide. Tu by som to mal ísť. 10 km. Posledných 10 km. A tam zavletíme 5 eur loďku more a sme v Portugalsku. Pecka. Úplne šťastný som. Šťastný som, bo som dal 1000 km kurva peši, jak som povedal. Teraz to ešte nič, to ešte len začína. To ešte 5010. Celé Portugalsko, celý sever Španielska nazad. Francúzsko si zajebe. Mám taký cíl, to vidíte. Môj cíl je to ísť do Pakistánu. Do Indie, ty kokot. Musím dokumenty zrobiť po ceste. Čo tam zaslúžime? Čo tam predávajú? Vidím benzínku, to pôjdeme tam. Tam vidím benzínku. Prídeme stade, pôjdeme tam, tu kabel tam. To, tam, hen tam, ne, tady na benzínke si tam brčko, dobijem telefon, snaď. Je kurva teplo, ale bude to jebať jak kozad, takže to ešte sa dá. Musím nabrať dve fľašky vody dobiť. Na 2 hoďky cesty cez ten plážák. Piči.